Otci, kúkni sa na Trebišov. Jediné, co mu môže pomôcť, je Boh. Pivo? Serus. Haló, ukáž mi občianku. Však si ma spoznala, nie? Však to je síce pekné, ale už si druhý brat v krátkom čase. Bude to konečne ten pravý. Máš listy od mami? Nemám. Jak nemáš? Som ich skryl. Kde si ich skryl? Zožral som ich. Alebo sa ho nikdy nedočká. No, ale vy sa nepodobáte. Chvalo. Som tvoj brat, ale máme každý iného otca. A má vôbec šancu? Ja to neprišla. To je kráľ. Správne sa rozhodnúť. Jak mám teraz robiť? Z 11 dievčat 4 trojuholníky po troch. Vieš čo, najšťastejšie by však boli dva štvorce. Tvorec ani predo mnou nespomínaj. Nič není debilnejšie, jak 4 modelky do štvorca, dobre? Nechceš byť životu šťastný? Chcem. Myslím sebe, že by si mala do tej súťaže ísť. S takýmto príbehom máš fakt šancu vyhrať. Seriál Jana Hřebejka. Ženskú dušu musíš trímať krehko. Keď mocno zobreš, vyklúzne. Iveta. V stredu o 20.35 na Jojke.